Bez požičky som sa dozvedela od mojej kamarátky, ktorá veľmi vychvaľovala tento proces, ako vybavovala požičku. Za to som sa rozhodla aj ja od tej bez požičky, nakoľko som potrebovala aj ja peniaze na výmenu kotla. Boli veľmi ochotní, som zavolala, nakoľko sa neveľmi vyznám v internete a oni mi boli ochotní aj cez telefón vybaviť pôžičku. Proces prebehol rýchlo a môžem povedať, že rýchlo som dostala peniaze na účet, netrebalo dlho čakať. Hlavný benefit v bezpožičke je to, že nevypytovali sa na to, že na čo potrebujem tie peniaze. Boli ochotní mi vypočítať splátku v tej sume, ako mne to vyhovovalo. Mohla som zaplatiť pôžičku aj skôr, keď som na to ako mala ušetrené nejaké peniaze. Som s nima na 100% spokojná a ja by som odporúčala aj kvôli tomu, že rýchlo sa to vybavilo, môžem sa tešiť, že mi v tom pomohli. Ja to odporúčam najmä takým ľuďom, čo sú v takej situácii, jak aj ja. Nakoľko som skúšala pôžičku aj v iných bankách a nechceli mi vyhovieť. Ak by som potrebovala znovu peniaze, určite sa rozhodnem pre bezpôžičku.